Že takto vyzerá veľké nákupné centrum v Egypte, Senzo. Čas sa tu ešte stáva, čas už funguje. Tu sa nekašľú s nejakým veľkolepým otváracím ceremoniom. Proste dokončia malú časť a otvoria. Takto vyzerá tá ďalšia. Znútra to nevyzerá až tak zle. Dokonca som kúpil to, čo som potreboval veľmi rýchlo. Je to tu obrovský obchod. Podobné niečo ako u nás asi Tesco alebo Lidl. Mali tam môj kábel na nabíjanie kamery. A videl som tu obchody ako Adidas, Timberland. Tu je Orange napríklad. A idem ešte omotnúť ceny, aké sú tu. Klasické Timberlandy, topánky, také tie oranžové, zimné, sa tu neoplatia vôbec kupovať. Na naše to stojí zhruba 300 eur tuto. A povedal, že začína to možno od 250. Mne sa zdá, že na Slovensku to ide 150 a vyššie, takže tu sa to vôbec neoplatí. Ale toto už samozrejme nie sú fejky, ale originály. Môžeme sa ísť pozrieť do Adidasu, koľko tu stoja veci. Takže bol som pozrieť aj tento Adidas, čo je tam za mňou a zastavil som sa hneď pri prvom produkte, ktoré sú také klasické tenisky superstary. U nás stoja tak 50-60 eur, pamätám si, že takedy ešte v Londýne, keď som bol mladý, som ich kupoval za snáď za nejakých 30 libier a tu stoja 150 až 200 eur, takže do týchto, v Egypte sa neoplatí kupovať originál Nike alebo Adidas. Vôbec, treba iba fake kupovať. Som pred tým môjim nákupným centrom, keď to mám zhodnotiť, tak káva ma stala malé preso 2,50, zase čiže drahota. A kúpil som si takýto kábel na nabíjanie za 3 eurá v prepočte. Bol som na tej káve asi 2 hodiny. Išiel som si kúpiť data do mobilu. A prišiel za mňou ten predávač z toho obchodu, čo predáva tieto káble. A že páňa dal mi účtenku, že my sme sa pomýlili, že stalo to iba 2 eurá. Vrátil mi vlastne v prepočte euro, hej. Čiže neviem, či sa zľakol, že kamerujem, alebo čo sa stalo, ale proste po 2 hodinách prišiel za mňou a vrátil mi euro z tých troch. No a k tým dátam, keby som sa chcel vrátiť, tak kúpil som si práve za 10 euro 24 GB dát. A čo môžem povedať k tomu signálu tu v Hurgade, tak Hurgada je taká dosť rovinatá a ten signál je veľmi silný, neviem či nie je silnejší. Proste som si meral ten signál a 55 megabitov za sekundu mi to naberalo, čo neviem či vôbec doma na Wi-Fi nemám takú rýchlosť. Takže všade sú tu takéto všelijaké veže, to je možno nejaký rebrík alebo čo to je, možno lampa. Ale na každom rohu tu vidíte proste tam vzadu, hej. Tie telekomunikačné väže, čiže to pokrytie tu majú naozaj dobré, čo pre tých, čo by napríklad zvažovali sa mi pracovať do rezortu na home office na diaľku, tak určite odporúčam. Není tu nič blokované, žiadny Facebook, žiadny YouTube, všetko tu fičí normálne. No a ja čakám teraz na svoj taxík, tam vzadu vidíte púšť, taká diaľnica a presúvam sa na ďalšie miesto. No a čo sa týka ešte tých obchodných centier, musím povedať, že sú drahšie ako u nás. Pozeral som tie pár výrobkov a všetko drahšie. Jediné, čo tento kábel ma prekvapil, že stal iba 2 eur. A zrejme už prichádza toto môj taxík, tak vidíme sa neskôr. Next, Slovak Republic. Češi, what Czech people say? Mám sa dobře, Petr. Mám sa dobře. A to druhé? Na hovno! Jak sa máš na hovno? That's what Czech people teach you, right? Na hovno. Jak sa máš na hovno? This is Sun City. Is it? Yeah. Wow. This one? Yeah. See? You don't know this place. Look how big is it. I know that, but I know. But this one, you live here? I think yes. That seems like a main entrance. Taxikár Uberista ma priviesol sem, na Sun City. Atrakcia hurgácka, nepoznal to, vôbec sme tu blúdili. A nikto tu není. Pozrite sa, teraz platím vstupné, je to trochu drahé, 9 euro a uvidíme, čo tu nájdeme. Takže zaplatil som vstup, teraz ma tu vedie túto kamarát. Oh, you can play football here, right? Yes, kids area. Yeah. For kids area. Yes. Yeah. Also for adult also.
No, so bar for yes, the other. For coffee, for drink, anything. Oh wow, this is nice museum. This all the statues from sand and water. And it's still building up, right? Yeah. I make repair. After destroyed, I can make repair. Okay. Oh, okay. This we have two area. Yeah. This area for culture, about Greek, about India, about Pharaonic, you know? Also, after finish this area, you can go from this way. Go from this way. Okay, this way. Yeah. Yeah. Hollywood characters, Hollywood Disneyland, Superman, Spider-Man, Iron Man, Transformers, Wonderland. Okay. Generally. What about this camel? What is this camel? This camel also is it's very nice. Yeah. And this is Am Ramadan. It's very nice also. Okay. Okay. Hey. You're welcome. If you need any information on the board. Okay. Okay. Thank you. Hello. Hey, nice to meet you. Nice to meet you too. Yeah. My name is Ramadan. Okay, my name is Martin. Nice to meet you. Nice to meet you. This is the name Alexander. Daniel Alexander, can I see him? Yes, you can. I give to you here. You can stop here. Takže ideme vyrušiť túto čavu, ktorá sa tam napcháva, že mi ju donese. Ježiš. Wow, he's a big animal. Yes, this is a good camel. You take, you can take the... Oh, thank you. Sit down. Sit down. Where you come from? Slovakia. Slovakia, welcome. Oh. Does can he bite me or no? Never. Can't touch. Yeah. You can't touch anyway. I give you back for you make photo Arab. Okay. What's your name? Martin. Martin. Bought your elixir? How? This? Yes. No, another one. This one, yes. Yeah. 1, 2. With the camel up, hold tight and lean back. You can hold it here. Okay. Now the film, huh? Martin. Yeah, nice. Abir Tuhan. Tut. Oh la la. Hi. You're welcome in Hurghada. Sun City, yeah, he's filming. Yes, you're welcome to you in Sun City. That's the only one. How long did they live here? How long I'm gonna be here? Yes. I don't know. No, 1 week. I'm here 1 week. 1 week. You're welcome. Teraz som na čave, dámy a páni, tuto. I forgot your name. What's your name? My name is Ramadan. Ramadan, and this is? This is the name Bob Marley. Bob Marley? Yeah. Okay. A takto sa tu vozíme po piesočnom meste. Tu máme Poseidona. Na druhej strane máme toho indického boha. Som zabudol, ako sa volá. Ganesh, čiak. Toto je niečo z Číny. Tu vidieš, že tiež niečo čínske sa tu ide stavať. Tu neviem, čo je. Asi niečo rímsko-egyptská vojna. Pravdepodobne. To je tiež nejaká asi rímska kultúra. Áno. Spartania. Sparta. How long it took to build this? 5 years. 5 years? Yeah. And what about the wind? How long you do before? Huh? 7 years ago. Okay. And the wind is not never destroy it? No. It's so still, yeah? That's the only windy, you do small problem. You're happy? Yeah, I'm fine. But later you're happy, make me happy. Okay. I give you big ride.
Okay. You work here, yeah, every day? I work in here, yes. I rent here. You rent? Yes. Oh, okay. You pay, yeah? Yeah. To be here with the camel. This camel is yours, right? I rent the camel. You also rent the camel? Oh, my God. How much cost the camel here if you want to buy one camel? If you want to buy the camel, maybe 30,000 pounds. Okay, to je nějak 1500 euro. It's like 1500 euro, yeah? Ah, that's the same thing. 30,000 Egyptian, not euro. Yeah, but it's 1500 euro. 1500, yeah. Yes. 1500 euro, yeah. A máte takéhoto, oného. Takže tu sú tie hollywoodské piesočnaté veci. Hollywood! Pred rokom som bol v Hollywoode. Zase som v Hollywoode. Tu máme rozprávkové postavičky, Daffy Duck, to kuriatko. Ja už si nepamätám ani ako sa volajú. Prasiatko, Porky, Mickey Mouse. Tu máme niečo novšie, Avenger, Iron Man. Tuším s penisom, alebo čo to tam má, Boner. Ha, Superman. Zofinko, Spider-Man, Transformers, Hello Kitty. Uh-huh. Batman, tu máme King Konga. Čiže takto sa tu držím, tohto tu. Bolo to, ešte som sa dobre pripravil, lebo keď stával, najprv sa postavil na zadné nohy tá ťava. A potom keď išiel napred, keď bola na tých zadných, tak ma to dalo do takého sklonu a fú, keby som sa nedržal, asi padnem. A tuto, keď si niekto nabije na toto drevené držku, tak to není moc príjemné zrejme. Šmoulovia. Takže západná kultúra dopadá aj sem postupne. You from Hurghada? Me? Yeah. No, I'm from Cairo. Cairo? Yeah. Uh-huh. But you like more Hurghada? Yes, I work in here in Hurghada 2 months. Then I come back with my family in Cairo. Oh, okay. Cairo. Halos, jak tieto ťavy. Pozrite, aký kožuch to má. A fakt brutálna teplota je. A ja viem, že v tých hrboch majú nejaký tuk, z ktorého žijú, ale dokážu vydržať tú teplotu. Som tu jediný turista. Aké je to byť na atrakcii? How much cost to build all this? How much money? For what? For to make this. When you do this? Yeah. Wallah, I don't know, my friend. I think expensive. Expensive? Yeah. 10,000 euro. More than 10,000. You want to move down or come down? Sit down, Bob. Ideme dole. Teraz ide, nastáva ten moment. Búri sa. Sit down, Bob. Búri sa. Sit down, Bob. Slowly. You're welcome back. Díky, díky. Why so many flies? You need some brussel. About no windy. When no windy, money fly. It's too much. It's too much, yes. Every day 200 Egyptian pound for a year. No. Yalla Bob, stand up. You want to buy? Whoa, shit. No, this, you do like this about the fly. Yeah. Yes. But he can kick with this, yeah? No. Another camel, you cook like this. About have a look this one. No kicking. No, about this is for a tourist, I'm a friend. This is no buy it, no bet. About the smaller children, they come, you have a touch. You bought it your mouse like this, no buy it. Yeah. Is he happy or is he unhappy? He's very happy, yes. When you're working, very happy. Yeah. When you not work,
is not happy. You want to buy? What I will do with this? I rent it from you every month. Yeah, for how much? I give you 3,000 Egyptian every month. 3,000 is 150 euro. So in 10 months I will get my money back. Yeah? Yes. How old is this camel? This is 12. 12 years? Yes. And how long they live? Yeah, maybe 50. 50? Yes. Really? Yes. Wow. Nice, nice. You want to buy? I have to think about that. If you want to buy, no problem. And every month I bought it for you in the bank, 3,000 Egyptian pound. So we can make a business on camo, yeah? Yes, this is good business. If you want to buy horses. Takže ponúka mi, že či nechcem kúpiť ťavu za 1500 eur, zhruba ja to prepočítam už rovno na eura, a že on ju odo mňa bude prenajímať a platiť mi mesačne 150 eur, čiže za 10 mesiacov by som mal vlastne z peniaze späť, možno by sa dal ešte lepšia deal vybaviť. A vraj tá ťava sa dožíva 50 rokov, čiže to by bola, neviem no, možno je to dobrý biznis, možno nie. Ale ak chce ťavu, tak vyzerá to tak, že je potom dopyt. Aj keď, pozrite, nikto tu není. Pýtal som sa, koľko stojí takáto jedna vec a hovoril, že viac ako 10 000 eur. No? Že to je čisto iba z piesku a vody. Máme tu v češtine napríklad Zeus je otec Bohu a mužu, ktorý olím bla bla bla. Čiže vlastne mi to iba hovorí, že čo je Zeus. No? To asi aj viem, ne? No a aké sú moje pocity na toto pieskové mesto? Vstupné je 9 eur, pýtali si 10, ale viem, že sa to dá aj vyjednávať. Tu všetko sa proste musí zjednávať. Tak som to stiahol na 9, čo nebolo boh vie čo. Som tu úplne sám, tu máme Napoleona. Myslím si, že čo ja viem, neviem ako dlho to je otvorené, ale mám pocit, že im to nebude fungovať ako business plán. Záleží, koľko stojí vytvorenie takejto jednej. Tu máme Kleopatru, takéto jedné veci, on hovoril, že 10 000 eur a viac, možno, že oveľa viac ako 10 000 eur, neviem. No a vidíte, som tu sám, hovoril, že ráno sú tu nejakí ruskí turisti boli a... No, ťažko povedať, podľa mňa to dlho nevydrží, musia to tu ešte nejak vylepšiť. Akože zaujímavé, OK, je to tak na kraji mesta, ale hodnotenie to má relatívne dobre. Čiže sú tu dve pasáže v tomto pieskovom meste. Tu sú samé také slávne osobnosti a minulosť vlastne svetová, Rímania, Egypťania, Kleopatra, čo ešte, Cezar a tak ďalej. No a potom tu je tá druhá pasáž, kde sú samé také známe hollywoodske a filmové a charaktery, čiže postavy. King Kong, Avatari, Avengeri, Simpsonovci, rozprávky a tak ďalej. Čiže to je druhá pasáž. To je vlastne všetko, čo tu môžete nájsť. Je to tak na 5-10 minút.